Ja by som sa ťa chcela opýtať prvú otázku, ako si sa dostala k storytellingu. Možno aj čo to pre teba znamená a ak ti to niečo prináša, tak akú to má podobu. Moja cesta k storytellingu vlastne ani nebola cestou, ale bol to rovno náhodný a šťastný skok priamo do komunity storytellerov. Pre mňa sa tým otvorila nová dimenzia toho, čo som dovtedy v podstate vo veľkom rozsahu poznala, ale len v literárnej podobe, a teda len z čítania. Preto pri prvých stretnutiach so storytellermi som pociťovala vlastne akúsi asymetriu. Rozprávači vedeli a chceli, dokonca túžili rozprávať, a ja som zase poznala veľa príbehov. Uvedomila som si, že pre mňa akousi paradigmou rozprávania je poviedka Anatola Franza o stretnutí Eliu Lamiu a Poncia Piláta, ktorú som čítala pred viac ako 40 rokmi. Je v nej silný príbeh, ide o výmenu skúseností životných dvoch postav, čo čitateľa prenáša do rôznych období a rôznych krajín, ale napriek odlišnostiam a rozdielom rozhovory pôsobia veľmi harmonicky, až zrazu subjektívne prežívanie hrdinov a teda postoj k tej istej udalosti spôsobí obrovský dramatický zlom s nedoziernými dôsledkami, až to človeka mrazí. A keďže zoznamenie so storytellingom prišlo v čase prípravy 3 knižných publikácií, prinieslo mi to potvrdenie opodstatnenosti takejto práce, teda pripraviť veľa rozmanitých a súčasne motivicky veľmi bohatých príbehov nielen pre čitateľov, ale aj pre mňa novo vznikajúce komunity rozprávačov. Veď aby sa tie príbehy mohli rozprávať, musia najprv vzniknúť a začať žiť. Možno by sme sa mohli posunúť k publikáciám, ktoré si ty spomenula. Čo sú to za publikácie? Tak ide v podstate o 3 knižky, ktoré sú žánrovo navzájom odlišné. Storytelling však ako performatívna disciplína, ak sa teda nemýlim, nekoncentruje natoľko na žánrovú diferenciáciu. Materiálom rozprávania sa môže stať veľa rozmanitých literárnych žánrov, vrátane ľudových. A potom následne sa prispôsobujú pravidlám rozprávania, ktoré im vlastne dokáže vdýchnuť celkom nový život, vzhľadom na ten pôvodný literárny. Takže storytelling sa dokáže ujať každého zo žánrov. Ja naopak som pri príprave knižiek na žánrovú diferenciáciu dbala veľmi zásadne a pomerne dôsledne. Takže prvá knižka boli povesti z Britských ostrovov. Ide vlastne o reprezentatívny výber povestí z Anglie, Walesu, Škótska aj Írska. A povesti sú vlastne presne definovaný žáner z pravidla prozaickej ľudovej epiky, ktorého dej sa odohráva na geograficky konkrétnom mieste a vystupuje v ňom skutočná historická postava a tým je ten príbeh často aj zasadený do určitého konkrétneho času. Hrdinom môže byť aj obyčajný, ale zase konkrétny človek s vlastným menom a pochádzajúci z konkrétneho miesta.
Povesť má napriek niektorým fantastickým či iracionálnym prvkom, ktoré sú také typické pre rozprávku, však určitý viac menej pevný vzťah k skutočnosti, takže má svoj reálny základ. A aj keď sa moja knižka volá V ríši Vila škriatkov, čo by práve mohlo odporovať takejto charakteristike, ten imaginatívny svet sa nachádza v týchto povestiach hneď za dedinou či mestom a je bežnou súčasťou skúsenosti ľudí, ktorí tam žijú. Druhá knižka sa volá Legendárni hrdinovia. Už sa ilustruje a mala by výjsť na jeseň tohto roka. Je zase súborom príbehov spracovaných pre staršieho detského čitateľa o hrdinoch 15 európskych krajín. Legendárny tu však nie je odvodené od legendy, lebo legenda je príbehom zo života svätých. Tu to len znamená, že sú to hrdinovia, ktorí sú známi, sú to emblematické postavy, ktoré charakterizujú krajinu a jej kultúrnu históriu. Ich literárna proveniencia je veľmi rôzna, od veľmi starých a rozsiahlých veršovaných skladieb, ako bol príbeh o rytierovi Rolandovi či o španielskom hrdinovi Sidovi, cez rozprávania o tom, čo bolo, teda byliny, také rozšírené práve zase v ruskojazyčnej tradícii, alebo početné humorné príbehy o Tillovi Eulenspieglovi a jeho šibalstvách v rôznych krajinách, ale tiež aj ľudové tradované rozprávanie o spravodlivom kráľovi Matejovi, Jánošíkovi, či romantizujúce zase literárne spracovania Rinalda Rinaldiniho. V medailonoch, ktoré textom predchádzajú, som sa preto snažila uviesť aj historické reálie a aj charakter zdroja rozprávania, lebo je to veľmi, podľa mňa, užitočný a cenný spôsob, ako sa zoznámiť s kultúrnou históriou viacerých európskych krajín. No a tretí projekt sú rozprávky, zatiaľ s veľmi dlhým pracovným názvom Rozprávky o šikovných dievčatách, dobrých i zlých ženách a múdrych starenách. A v tomto prípade ide o výlučne výber rozprávok, okolo 60 ich je zo všetkých 6 kontinentov. Knižka sa tiež už ilustruje a verím, že čoskoro vyjde. Knížiek o dievčatách vychádza v poslednom čase pomerne veľa, takže viem, poznám ťa, určite máš vlastnú premyslenú dramaturgiu. Ak môžeš prezradiť, že ako si ty koncipovala tento výber dievčenských a ženských príbehov. Táto knižka môže znieť ako aktuálny feministický projekt, ale nie je tomu tak. Pretože návrh na ňu som urobila už v roku 1987 pre vydavateľstvo Mladé letá. Vtedy som na nej aj začala pracovať, ale po roku 1989 vydavateľstvo zaniklo a k vybraným textom som sa vrátila až celkom nedávno. Vyžadovalo si však ešte veľa času a energie nájsť dostatok materiálu pre takýto pomerne ambiciózny projekt. Najväčšou výzvou bolo docieliť určitú proporcionalitu, jednak geografickú, aby boli zastúpené všetky kontinenty, ale samozrejme aj obsahovú, teda aby boli zastúpené ako hlavné hrdinky dievčatá, menšie, väčšie, mladé ženy, matky a aby sa nezabudlo ani na macochy, čarodejnice, staré matky a opustené stareny. No a napokon to najdôležitejšie, vyzdvihnúť a ukázať tú motivickú rozmanitosť. Predpokladám, že takýto projekt sa tak rýchlo nezopakuje, a tak bolo na mieste venovať veľa času tomu, aby z dostupných prameňov sa do výberu dostali naozaj
tie rozprávky, ktorých motívy pre slovenského, ale nie len slovenského čitateľa sú vlastne celkom nové a dosiaľ neznáme. Ak môžeš premeniť veľa času a veľa zdrojov na konkrétnu podobu, čo znamená zostavovať takýto výber? Tak veľa času znamená, že mesiace plynú, ba aj celý rok uplynie, kým človek nájde naozaj tie najkvalitnejšie zbierky z obdobia ideálne konca 19. storočia, začiatku 20. storočia, kedy sa uskutočňovali tie prvé zberateľské akcie v neeurópskych krajinách. Teda tie písomné záznamy. Všetci poznáme tie európske tradičné vydania, tak povediac národných rozprávok, počnúc od bratov Grimovcov v Nemecku, či Charles Perraulta vo Francúzsku, Grundtviga v Dánsku, Afanasieva v Rusku a tak ďalej. V tom období vydal na Slovensku Pavol Dobšinský zbierky rozprávok už v rokoch 1858, 61 a ďalšie do roku 1883. A tieto vlastne aj u nás zostávajú akýmsi základom pre túto oblasť. Podobné, ako som spomenula, záznamy ľudovej slovesnosti vznikali po celej Európe. Vo Veľkej Británii napríklad to boli zase početní zberatelia, spolupracovníci British Folklore Society, ktorá bola založená v roku 1879 a ktorá dokonca dala meno tejto neskôr vedeckej disciplíne folkloristike. Ale záujem o ľudovú slovesnosť sa neobmedzoval na Európu a na domáce zdroje. Veľmi rýchlo sa preniesol aj na iné kontinenty. Ako som spomenula, pre tie ostatné kontinenty najcennejšie sú tie pôvodné zbierky z prelomu 19. a 20. storočia. Prvé vydania napríklad rozprávok z neeurópskych krajín boli súčasťou historicko, geograficko, etnograficko, jazykovedných publikácií, ktoré mali za cieľ popísať život domorodých obyvateľov v celej jeho šírke. Zaznamenával sa jazyk, zapisovali sa piesne, príslovia, rozprávania všetkého druhu, od rozprávania o zvieratách, o prírode, okolo ľudí, o vzťahoch, až po mýty o slnku, mesiaci, o príchode ľudí a podobne. V tom čase vznikali aj prvé vedecké časopisy v Spojených štátoch alebo v Nemecku, napríklad časopis pre domorodé jazyky, v ktorých sa publikovali aj práve tieto zberateľmi zapisované rozprávania, ale aj gramatiky jednotlivých jazykov, napríklad afrických. Ja som čerpala práve z týchto zdrojov, a to kvôli ich autentickosti. V jednotlivých zbierkach, ktoré majú povedzme od 200 do 300-400 strán, sa obvykle však objavuje len niekoľko rozprávok, kde hlavnými hrdinkami boli ženy. Súčasne nie všetky majú štruktúru vhodnú na rozprávanie a niektoré zase majú charakteristiky, ktoré my dnes nepovažujeme za vhodné pre detského čitateľa. Alebo sa dokonca v rozprávkach z veľmi vzdialených koncov sveta objavovali úplne rovnaké motívy, takže som napokon mnohé musela vypustiť alebo z tých viacerých alternatív vybrať len jednu. Takže vo výsledku som prešla niekoľko tisíc strán a strávila nad nimi veľmi veľa času, ale bola to pre mňa čarovná prechádzka okolo sveta. V knižke
tejto dlhej cesty bude vlastne len zoznam literatúry na záver, ktorý čitatelia ani obvykle nečítajú. Bude pomerne dlhý a to v ňom ešte budú chýbať mnohé tie zbierky, z ktorých sa žiadna rozprávka do výberu ani nedostala. Pri čítaní som myslela aj na tých autorov zbierok, ktorí si tie neeurópske krajiny do tej miery zamilovali, že v tom čase, vo vtedy tzv. Treťom svete, ktorý bol v podstate objektom exploatácie, sa zamerali práve na tieto kultúrne hodnoty. Áno, v svojej dobe bolo rozprávanie príbehov určite aj v niektorých prípadoch návodom na život, keďže bolo vysvetlením sveta okolo a bolo určené v prvom rade dospelým. Príbehy síce počúvali prirodzene aj deti, ale určite nemali funkciu, tak povediac, rozprávky na dobrú noc. V Írsku napríklad sa na slávnosti nosili drevené palice alebo dosky, tabule, na ktorých boli zaznamenávané dejinné udalosti celých generácií, významné hrdinské činy a podobne. A poukazovaním na ne sa vlastne tradovali aj postoje, tradovali sa hodnoty a teda aj určité záväzné imperatívy pre správanie. Rozprávky, alebo ak chceme hovoriť širšie, teda príbehy, ukazujú síce na jednej strane obrovskú rozmanitosť, ktorá vyplýva z veľmi odlišných životných podmienok, v ktorých ľudia na našej planéte žijú, ale na druhej strane má aj veľmi veľa spoločných črt. Osobitne je to zreteľné napríklad pri posudzovaní charakterových vlastností ľudí alebo ich morálnych postojov, alebo v túžbe po poznaní. Už v rozprávkach sa ukazuje snaha človeka prekonať ten úzky, empirický daný svet, v ktorom sa pohybuje, a ukazuje sa v nich to uvažovanie o mnohých veciach, ktoré tú jeho vlastnú empíriu prekonávajú, ale s ktorými on je tak či onak konfrontovaný. A to zase spätne poukazuje na tú spoločnú ľudskú podstatu. Tomu sa viaže aj tá veľmi široká a zásadná téma motívov rozprávok a rozprávania. Totiž od začiatku vydávania a zbierania teda rozprávok sa ukazovalo, že aj na najvzdialenejších miestach sveta možno v príbehoch stretnúť tie isté motívy. Ľudia si očividne kládli rovnaké otázky o tom svete okolo seba alebo pri pohľade na hviezdnu oblohu a hľadali odpovede na ne. Ľudia mali rovnaké potreby pre prežitie, rovnako museli čeliť nebezpečenstvám, žili v rodinných a príbuzenských vzťahoch, ale najmä ľudia boli a aj dodnes sú vo svojej ľudskej podstate rovnakí. No a tento fenomén tých spoločných motívov sa začal vedecky spracúvať v podobe katalógu typov ľudových rozprávok na základe práve identifikácie motívov. A z nich najzásadnejší je práve ten Arne Thompson Author Index. Skúmanie výskytu motívov je aj súčasťou viacerých folkloristických teórií, napríklad mytologickej, antropologickej, migračnej, ale aj ďalších, ktoré sa pokúšajú výskyt motívov na vzájomne vzdialených miestach, respektíve prenos motívov vysvetliť. A od vzniku folkloristiky sa o tejto téme veľmi intenzívne diskutuje a teda existuje aj obrovská literatúra a možno by stálo za to sa k nej vrátiť a potom by sme nemuseli v tomto prípade objavovať objavené. No, žiada si aj trošku ísť k tvojim koreňom
a k tomu, ako si v detstve vnímala príbehy, či ti ich niekto rozprával, čítal, či si ty sama čítala. Áno, rodičia a najmä mama mi veľa čítali a rozprávali, ale zase netrvalo to veľmi dlho, lebo len čo som vedela čítať, hltala som knižky z našej obrovskej knižnice už sama. V rodine sa však veľa rozprávalo aj o rodinných udalostiach a o minulosti. A môj otec osobitne o historických udalostiach, lebo dejiny boli predmetom jeho veľkého záujmu a najmä veľkých znalostí. To, čo mi rozprával, bolo nezriedka v rozpore s tým, ako opisy týchto historických udalostí zneli v oficiálnych podaniach. No a tak boli okrem iného aj prirodzeným spúšťačom zvedavosti a snahy svet poznať. To asi nebola taká celkom obvyklá situácia vzťahu rodičia-detí, bolo to skôr akési partnerstvo. Možno partnerstvo, ktoré prišlo až príliš skoro. Ja viem, že tvoja mama má na tom tiež určite veľký podiel, že zbieraš príbehy, tak bola by som veľmi vďačná, keby si spomenula aj ju, keby si mohla aj jej meno povedať a aký má ona presah do rozprávačstva a príbehov, ktoré sú okolo nás. Tak môj záujem o tie príbehy pramení celkom prirodzene z domáceho prostredia a bol to prameň naozaj veľmi, veľmi silný. Moja mama Mária Kolečáni-Kosová bola vôbec prvá slovenská folkloristka. Ona obhájila ako svoju doktorskú prácu tému o slovenskej rozprávke už v roku 1943 a bola to teda vôbec prvá práca na túto tému. Potom v 50. rokoch sa pokúšala spracúvať obrovský archív rozprávok. Bol to výsledok ďalšej v zmysle po Dobšinskom, ďalšej zberateľskej akcie slovenských rozprávok, ktorú uskutočnil až mamin profesor na Univerzite Komenského Frank Wollmann a spolupracovníci z jeho slovanského seminára v rokoch 1928 až 1947, kde práve moja mama bola veľmi významnou spolupracovníčkou. Neskôr v podstate politické dôvody, keďže mama bola preradená z akadémie do tlačiarne, potom musela opustiť akadémiu, Slovenskú akadémiu vied a umení, hoci bola vôbec jedna z prvých žien v nej a napokon aj Bratislavu, tak v podstate tieto politické rozhodnutia zmarili aj projekt vydávania rozprávok z tohto tzv. Wollmannovského archívu. Vyšli až o mnoho desaťročí neskôr, v rokoch 1993 až 2004, dlho po maminej smrti. V čase môjho detstva a mladosti napísala viacero štúdií na tému rozprávania rozprávačov a tak ďalej. Napríklad aj štúdiu o veľmi známom ľudovom rozprávačovi Jozefovi Rusnákovi Brondovi z Horehronia. Okrem toho, ja som od detstva bola svedkom nekonečných rozhovorov s profesorom Wollmannom, ktorý nás pravidelne navštevoval. Chodili sme aj spoločne na výlety alebo dokonca na návštevy k nemu do Prahy až do jeho smrti v roku 1969. Možno to spôsobilo, že rozprávky pre mňa na jednej strane strátili to detské čaro, ale na druhej strane to určite prispelo ku kvalite vnímania textov, diferencovania, uvažovania o nich.
čo sa mi napokon o niekoľko desaťročí celkom neočakávate, ale veľmi bohato vrátilo, keď som sa púšťala do vlastných knižných projektov. Skús ešte na záver tak stručne povedať, že aké sú tvoje ďalšie plány, pretože ty si veľmi aktívny človek a neverím, že už teraz ti v hlave aspoň paralelne dva nebežia. Áno, plánov mám ešte veľa, dúfam, že nie príliš veľa. Teraz pracujem na druhom dieli knižky Akcia B. Je to súbor výpovedí a teda rozprávaní pamätníkov, ktorých sa tento typ perzekúcie v 50. rokoch dotkol. A môj taký najvážnejší projekt je knižka na tému 100 rokov stredoeurópskej rodiny, ktorá sa však rodí veľmi pomaly. Asi to má svoje dôvody a verím, že sa mi podarí prekonať všetky úskalia, ktoré to má. Ale mám aj veľa ďalších projektov, spomedzi nich napríklad sa angažujem v spolupráci s nadáciou Artura Fleischmana v Londýne pri revitalizácii múzea Artura Fleischmana, ktoré celkom neočakávane a úplne zbytočne zaniklo minulý rok v Bratislave.